No, dobrý deň, chlapce, devčatá. Takto. ja som nemal veľmi v podstate akože čo robiť za replay, lebo nebolo tam veľa replayov. Alebo zraniteľných, takých tých akože lepších, tak sa dám jednu operačku. Aby teda bolo vidno. A došla mi tam, lebo došla mi replay 400 000 z Atlanta, veľa z vás už to videlo. Samozrejme, Atlanta dostala jeden veľmi nelichotivý komentár dole. Niekto potreboval porovnávať veľkosť vlastného údu s IQ a nejaké takéto veci. No, každopádne, na to mi nabehol tento replay s tým, že čau, videl som Atlantu. Vieš čo, s Weimarom je to ľahšie. OK. No a keďže zajtra update, tak si hovorím, že neuverejniť to by bolo veľce špatné. Takže v podstate, ako kúkneme si to ešte jedno, ale od Weimara. A tentokrát samozrejme výsledkovo úplne niekde inde. Akože normálne uvažujem nad tým, že čo ste vy vlastne na čo došli preboha v týchto operáciách. Čo sa to dá vymysleť neskutočným spôsobom. Je to až šialené normálne, pretože... A to si možno budeme hovoriť ku koncu. Len... Ako niektoré tieto vaše vlastne veci, ktoré aj posielate, je proste vidno, že tu ľudia doslova tie operačky majú nabehané. A je to proste brutus. Ja možno v tejto chvíli tú operačku trošku zrýchlim, pretože vieme, ak to bude pokračovať. Ja tam hodíme plus 1, nech teda ako fungujeme normálne. Nech to je akože trochu zrýchlené, pretože toto je fakt akože strašná farma. Normálne uvažujem nad tým, že čo sa tu vlastne deje v tej operačke, že či teda akože for fans nepôjdem tú operačku skúsiť, že no asi keď vy to dokážete narvávať takéto šialené damage s tými loďami, tak je to proste úplne mimo akéhokoľvek proste slušného pochopenia. Kámo, nahodený Weimar na tire 7, vrátanie Lutensa, kde ťa Lutens pri troch spotnutých loďach ešte dohyluje. Jako to už si hovorím, že to už je teda pekné svinstvo. No to už je proste trochu moc. Tam je Emil Berten. Aha. Emil má boostík. Bertena sme nedostali. Ale o to by možno asi nešlo, lebo Berten ešte pokračuje. Vidím, že tu sa hrá a funguje na princíp, že potrebujeme mať zamerané loďky. Tam ide Devinová Missouri, no. Devinová Missouri to není niečo, s čím by sa chcel veľmi akože prestelovať, v podstate ako krížniček. 5 korunový. Prestrelovať znamená, že Missouri utočí na teba spätne, hej. Akože v tomto prípade, keď Missouri si ide priamku, tak samozrejme je to niečo iné. Tu už máme nabuchané výstrely, takže ešte nám zrýchluje reload. No kámo, Weimar s Lutensom, tak to už áno, no. Ja vidím, že vy ste teda došli na spôsob hrania tejto hry. Je to super, ja sa veľmi rád vždy poučím, keď niekto vymyslí fakt nejakú úplnú doslova blbosť v tejto hre, ktorá je mimo štandardného hrania. To znamená doslova, že mimo v podstate bežných vecí, ktoré ľudia robia, tak je to proste super. Kámo, pozri sa, zasa ho to dohylovalo, pretože mu tam nabehli lode. Tri sa mu spotli. Takže dohylovaný bol. Na to bum bum bum. Vytorpená lietadlovka. Kámo, tento double kill to bolo akože... Ja viem, že to bolo zrýchlené, ale... Je to proste... Je to halus. HPčka v prdeli. Tak to som strašne zvedavý, pretože... ja viem, aký je výsledok. A teraz normálne pozerám, že už bol dohylovaný dvakrát za trikrát spotnutú loď. Samozrejme, tam je neobmedzený počet toho healu.
čo sa týka u Lutensa, za každým keď spotneš telo dieťa to dohiluje. A keďže tu sa nám tie lode vlastne budú rodiť, tak toto má hodne veľký efekt, kámo, dojsť dozadu a v podstate byť prvý, ktorý ich naspotí. No, tuto na vyuhlovanú lodičku, chvala bohu, mala 5 HP. No. No, bum bum bum, zase máme heal. Tam boli citadely. Kámo, toto nové musím zase spomenúť, to je tak rýchle. Vytorpené, vycitadelované, dobre, na Faraguta sa prepínajú hečka. Torpeda idú na New York, dobre. OK. Tak toto je ale masaker, ne? Ako chudáci, normálne lutujem teraz tých botov, ako... Dobre. Zasa ďalšie tri lode došli, naspotované, takže... Tak toto je ale LTT, s tým, že ťa netrafí Indianapolis, pozri sa. Tak to normálne skoro... No lol. Skoro normálne dostal cez prdel. Neskutočné. Citadeli do Indianapolisu, samozrejme chuďak Indianapolis, ten je proste 5 korunový. Zasa máme heal ďalší, pretože... Ďalšie lode sa nám spotli, kokos, tak toto je ale moc, chlapci. Toto je ako... Toto video neuverení, to je bola fakt veľká škoda. Ja si myslím, že pokiaľ som na tej Atlante povedal, že je easy, akože doslova toto zahrať, tak toto je... Neviem, či si niekto z vás všíma hore ten damage, ale sme práve na 500 000, 545 000 damage. To je ako... Toto je proste humač. 558 000 damage. 27 trafených torped, 40 citadel. Jako normálne sa mi žiada tá veta. A komu tým prospiejete? Co? Jako? To čo je? Toto? 23 000 base expo, 14 fričok, 1 200 000 zarobeného. 15 kilov, a to ešte aj ostatní majú kily do toho, takže to není o tom, že by to zahral jeden, ale akože doslova to tam došiel dozadu kompletne vyžrať, neskutočné. 1 100 000 v čistom, neskutočné volačo, neskutočné. No a samozrejme poslal aj, jak má urobeného štandard Weimara, to znamená, OK, zrýchlovanie, vyradiť je dobre. No a samozrejme Lutens, 21 bodový, kámo, takto hej, operácia na raj. Ja si myslím, zarobené kreditiky, zarobené frička. No, ako... Tomuto sa možno povie, že challenge accepted. Chlapci a devčata, dáme si súťaž? Kto z vás dá viac? Čo vy na to? Napíšte dole do komentára, či dáme súťaž. Kto z vás v náraji vyťahne viacej? Možno urobíme na základe tohto nejakú normálnu súťaž a možno dáme za to nejakú... Dlho som nedával žiadnu cenu, pretože jak nie som kontribútor, tak samozrejme ako tak nejak som s VG-čkom skončil v dávaní im peňazí veľmi. A poslednú súťaž sme vtedy dorobili v podstate v lete, kedy boli tie lodičky, alebo kedy to bolo a odtedy sa vlastne súťaž som žiadnu nerobil. Pretože? Ale... Keď to vidím, že ste takíto šikovníci všetci a vidím tie výsledky, že normálne sánka dolu šéfe, tak asi normálne vás pošlem, lebo toto je príjemná úloha totiž to. Tu si zarobíte kredity, kto by súťažil, zarobíte si šialene veľa expov, zarobíte si frička, samozrejme do toho dostanete do kapitána expy elitné expy vyletela 48 500 za jednu hru, ako nech sa páči. Ja si myslím, že není o čom, dokonca mám takú predstavu, že keby tá lodička bola kompletne ovlajkovaná naplno, to znamená so všetkými aj tými špeciálnymi vlajkami vrátane kamufláže, tak tie XP asi by ešte vyleteli, pretože 2700 base expo, keď vynásobíš všetkými tými bonusmi, tak by tam malo byť niekde možno 40 000 baseov, 50, ako veľa. To isté friček by mohlo byť okolo 30-40 000, takže ja si myslím, že toto
by bol hodne dobrý challenge. Napíšte do komentu, či máte chuť na súťaž, že spolu niečo zbúchame. Pôjdeme hrať na raj a budeme súťažiť o to, že kto z vás tam nastela viacej, doslova. Kto tam narobí proste mega výsledok a podľa počtu účastníkov dáme aj cenu. Keď vás bude dosť a veľa, tak cena bude veľká. Keď vás bude málo, cena bude malá. Ale samozrejme, napíšte do komentu svoj názor, toto sa mi normálne páčilo. Ujo Shadow Dancer, ďakujem pekne za posledné videjka a doslova vnúknutie mi zase nápadu na nejakú blbostičku ohľadom vody. Jop. Tak dúfam, že ste si to užili a nezabudnite koment, či chcete súťažiť. Takže ďakujem pekne zatiaľ a papi kipa.